Dajte. Takže pozrieme sa, koho vidíme na čele. Áno, vyzerá to tá najvzdialenejšia loď. Novúčušky Empacher, Lukáša Babača, vyzerá byť na čele. Nasledovaný Peťo Medenín, Vestel Bratislava. Po prípade ešte tuto pri našom brehu. Velede. Takže áno, presne podľa predpokladov. Lukáš Babáč, momentálne najlepší veslár, Hejka Snová Piešťaník, dlhodobo vicemajster sveta z Nového Zélandu, Kysel Aktíva. Vidíme s prehľadom. Druhé miesto, Peťo Medenín, už tradičný reprezentant Slovenska zo širšej špičky slovenského veslania, áno, Lukáš je cieľný.